Besiedka, alebo ako plynul čas hrabičové kedysi, keď bola zima, bolo dosť času a bolo treba čo to porobiť. Schádzali sa ľudia jednak preto, že si vzájomne pomáhali, bolo to ale aj spoločenská udalosť. Párali perie, z vlny a z lanu spriadali tenké nitky, aby mohli utkať plátno, pritom rozprávali. Rozprávali si rozprávky, príbehy, bájky, alebo len tak si spievali. A slovo hovorené alebo spievané sa ukladalo v ich vedomí a šírilo sa z pokolenia na pokolenie. Vznikol tak nevyčerpateľný prameň, studnica. Dnes, keď sa dá všetko kúpiť a do voľného času vstúpili televízor a počítač, sa ako si zabúda, že ľudia na dedine žili aj bez tých vymožeností, že mali k sebe blízko, že sa potrebovali, že si pomáhali. Touto dnešnou besiedkou si chceme pripomenúť ťažký, ale veselý a usporiadaný život ľudí v Krakovskej doline, ale i na celom našom Slovensku. Vítam vás všetkých prítomných, zvlášť vítam skupinu spevácku pri Jednote dôchodcov Slovenska pod vedením pána Šipikala. Tiež vítam môjho priateľa Dana Homolu, fujaristu a píšťalkára, ktorý nám zahra na fujare aj na píšťalke. Vítam Janku Lavrovú, ktorá nás bude počas večera sprevádzať na harmonike. Chcel by som tak v krátkosti povedať, že ľudia kedysi, keď si zoberieme, Starký za pecou krútil brezové prútie, pretože bolo treba sneh odniesť, vyrábal metlu. Ženy sa stretávali v domácnostiach a párali perie, aby sa bolo čím prikryť, prípadne si na čo lahnúť. Spriadali nite z ľanu, z vlny, aby si mohli vyrobiť odev, látku utkať. A aby sa mohli potešiť, vyrábali rôzne predmety, ako sú bábiky zo šúpolia. A aby mohli niečo odniesť, vyrábali košíky. Chlapci valasi v zime, keď ovce ustajnili, vrtali píšťalky, vyrábali si, aby mohli dievčence sprevádzať, aby si mohli počas dlhých chvíľ za pasením zahrať a zaspievať. Toto by malo byť motto dnešného večera. Týmto by sme chceli zahájiť takú etapu, ktorou by sme chceli ukázať aj mladšej generácii, čo všetko sa robievalo, pretože ľudia v tom čase nemohli si sadnúť k televízoru a pozerať nejaký seriál, ale museli konať to, čo im bolo v živobytiu potrebné. Všetkým vám ďakujem za vašu prítomnosť, prajem vám príjemnú zábavu a poprosil by som Dana Homolu, aby nám niečo fúkol do píšťalky. Tak ako hora hočí, či vtáčik v krvi šteboce, alebo potok bystrý, čo z tmavej hory nadol, dolinou ticho už blnkoce. Piesňou vám privravieť sa chcem. Tou piesňou, našou slovenskou, piesňou fujery.
čo mám v nohavici, oj, čo mám v nohavici. podarí a že sa tam zakajmuje dobre pevne, sa mu nedá hýbať. Musíme skontrolovať, či je metla vyvážená, či nejde do boku. Sledovať musíme aj to, aby tá ručka bola tak približne v strede. Potom dáme prvý drôt, ktorý je najsilnejší, lebo na to sa používajú tri druhy drôtu. Ten je najmocnejší, spevníme a podokladáme tenšíma a kratšíma prútikami. No, teraz ešte podokladáme a ideme previazať. Na to máme takéto kliny. Ideme previazať. Podvojme tenším drôtom. A
potom zviažeme a pôjdeme na troje, previažeme najtenším drôtom. Zatiaľ, za chvíľu, teraz idem.
pradedo uviazaný. Čo? Sa už nedá, lebo na pradedo uviazaný. A ja aj uviazaný. Takže to len na to. To sa takto muselo Počkaj, odšípať. to by mohlo, vieš, ako sa dá toto naspať? Toto naspať? A hotovo. To ty si strela poholičná. A potom to bude krútiť, že to ide naspať. Ale veď môžeš to si krútiť, ja tam nejdem, len si krútiť. Počkaj. Ja jasne. Ale to mi prečo nekrúti? Toto je slabo. Mrcha piekota. Je rozsušené. Slaný modrus je. To je slaný, tento modrus musí byť oný, nebo nemáže byť. Máme ho. Drž tam. No, ale pozri, aha, ako to môže ťahať. Tak nie, hrčka zaviaž, aha. Pusti to tam, to zaviaž. Kto to vie zaviazať hrubšie? Ty si daj parádny šál, uška to. Tak? Neboli také parádne šály. Parádny šál. Metru ti môže dať. Iné by to uviazať. Metru ti môže dať. Nemáme voľaký papier. Viete, vyťažilo taký Dávaj rukou. Dobre, nevadí, opravíš. Ale dajme sa krútikom vrátom. Pomáli, veď sa boli sú tie prsty. Boli sú tie prsty. slabý potúžba. No dobre, už sme Počúvaj, toho veľa nenamočeš, keď sa to na tom dobre Pozri ide sa, toho vráti. toto tie. Ide to teraz? A to som ja vedela, že si to neodmyslí. Poďte moc zrakle, poďte, mňa máte pokoj. Spám staršia. Čo to mi robí? Pozrite, to na nás treba. Ja som vôbec nie pekná, toto mi nerobte. Vy to zase dáte na nejaký YouTube, potrebujem to ja. Poď si Daňku, pozrite sa. A čo ja, keď ja nemám čo robiť? Ja si dám to vedro. Majú sa mi potom ruky trasú. Ďalej, pracujte. Našemu stolička je kože, kojinu, si zoberie, u nás si tá Marka bola No, zobrať. idem. A toto vám položím.
Ja wiem, że w domu bardzo nie ludzi Missä niihin te fujarista leuti? Oi,